Chystáte sa na jarný výjazd na bicykli? Máte so sebou lekárničku, ktorá vám v teréne naozaj pomôže? My v Zamede sme nielen záchranári, ale aj vášniví cyklisti. Vieme, že aj malý pád môže bez správneho ošetrenia predčasne ukončiť váš výlet. Práve táto spoločná vášeň nás spojila s cyklistami zo spoločnosti Škoda Auto Slovensko, ktorá dlhodobo podporuje cyklistiku. Spoločne sme navrhli špeciálnu cyklolekárničku, ktorej odborným garantom je práve Zamed. Jej obsah vyskladali skúsení záchranári presne podľa potrieb cyklistov v núdzi. Výsledkom je kompaktné riešenie, ktoré sa dá ľahko upevniť priamo na rám bicykla. Do jej vnútra sme vložili len to podstatné, čo pri nehode skutočne využijete. Nájdete v nej hypoalergénne prúžky na stiahnutie rany, ktoré v teréne dočasne nahradia šitie. Nechýba praktická dezinfekcia vo veľkosti pera na rýchle ošetrenie odrenín, či izotermická fólia, ktorá vás ochráni pred podchladením počas čakania na pomoc. Výbavu doplňa aj sterilné krytie, nožnice, rukavice a pinzeta. Aktuálne ide o náš spoločný pilotný projekt zameraný na bezpečnosť všetkých cyklistov. Ak chcete túto profesionálnu lekárničku získať, určite sledujte naše sociálne siete. V najbližších dňoch pre vás spustíme súťaž.